topánok mám veľmi rada tieto červené, ktoré sú opäť výrazné a skvele sa mi hodia k tejto krásnej červenej kabelke. Tak keby ste ma chceli módne mučiť, donúte ma pozerať sa na kombináciu týchto dvoch doplnkov, červené lakované topánky a červená lakovaná kabelka. Strašne si predstavujem takú sexy dámu na úrade s takými, vieš, takto ďobe do klavesnice. Ešte má dlhé nechty červené. Módna Sodoma Gomora, ženy, prosím vás, naozaj červená, keď v outfite tak len jeden kus, ale červené topánky a červená kabelka nikdy.